Láska je tu s nami, buďme s ňou. Láska je tu s nami, buďte s ňou. Láska je tu s nami, buďme s ňou. Chce sa nás dotknúť. Prepáčte, možno to nie je intonačne úplne najlepšie, lebo som taký rozcitlivený, lebo toľko lásky, milí priatelia, čo som zažil a videl a pocítil počas posledného týždňa prostredníctvom tých, ktorí nastavujú zrkadlo aj mne a mnohým z vás, to som už dlho nevidel. Ja som už dlho nevidel, aby takto si človek človeka vážil. Aby muž ženu takýmto spôsobom vyjadroval obdiv, úctu a za to, že je žena. Videl som, ako niekto doslova do písmena, keď nepočúval jeden toho druhého, ako chytil pod krky a povedal mu, že počúvaj ma, veď ja ti želám šťastné a veselé. A on to nechcel pochopiť, že áno. A ešte aj pokojné. Ako si navzájom ukazovali gesta, že kde sa stretneme, ako sa stretneme a čo si myslíme. A myslia si len to najlepšie o sebe. A to ma veľmi teší a naplňa. Že to, čo si oni myslia o sebe, to si myslia aj o nás. A my si myslíme zase o nich. A sme všetci vlastne jedna veľká rodina, ktorá sa navzájom má rada a ktorá sa navzájom potrebuje. Oni sú proste výnimoční. A my si to možno ani neuvedomujeme. Nie, oni nie sú herci. To vôbec nie je zinscenovanie. Oni sú len tragédii. To je tiež také pomenovanie ľudí, ktorí vnášajú medzi ľudí pocity, pri ktorých im vraj nie je dobre. Ale to je len otázka času a otázka zvyku. A kedy to začneme normálne aplikovať a normálne brať. No tak, ako nám to je prezentované. To, čo sme mali zaužívané, to treba vytlačiť z hlavy. Toto je nová doba. Moderná doba. Takúto úctu treba prejavovať a takouto formou. Ženám, k mužom, jeden k druhému navzájom. A potom ten svet bude o mnoho krajší. Verte tomu, že áno. Blížia sa sviatky, klopú na dvere. Budeme si v kostoloch podávať ruky a budeme si hovoriť pokoj s tebou. A ja doplním to svoje, že pokoj s vami. A s vami. Ja myslím s vami, ktorí ste nám 365 dní v roku, 7 dní týždni a 24 hodín denne nastavovali zrkadlo. A dávali ste nám dostatočne zdvihnutý prst, že takto asi nie. Alebo že by áno. Skúste sa zamyslieť, ak chcete a máte ešte vôbec silu. Dovidenia.